aute, kde som sa vybral na dažďovky. Najprv si idem niečo nakúpiť na jedenie do obchodu a potom môžeme ísť na to. Tento fialový je najlepší. Takže nakúpeno máme, pretože som z domu zabudol zobrať vodu, tak toto bude musieť stačiť a poďme k vode. Tak toto asi bude moje voľné miesto pre dnešok. Uvidíme ešte. Je to trochu také debilné. Prístup tu k vode je všelijaký, ako môžete vidieť. Slnko bude mi svietiť od vody rovno do očí. Čiže samé mínusy, ale na ryby to vyzerá fajne. Neviem, možno tu dole si niekde zapichnem tú tyč, čo mám. Možno. Opa, do prdele. Tu nejaké korene sú. Uvidíme. Kde by ste hádzali vy? Ja asi vyskúšam. Jednu budem hádzať niekde tu do prúdu a jednu ako končia tie kamene. Tie kamene tak sú, tie veľké hlavne sú tak 1,5 m, 2 m od brehu. Potom už je tam také lepšie dno. No idem si pripraviť krmivo. Ja používam tieto 4 druhy syra. Ako môžete vidieť, drahé jak Mária. Robím si najprv iba trochu, pretože väčšinou spravím veľa a mi zbytočne zvyši. A dnešná nástraha sa skrýva v tomto vedre. Neviem, či ho otvorím, len tak jednoducho. Vidíte ich? Koľko ich tu je? Dosť, ne? Mám aj veľké dážďovky, malé dážďovky, všelijaké dážďovky. Budem to tam dávať s krmivom, keby veľmi išli nejaké ovoce, veľké chmary, tak budem dávať bez. Krmivo je také zrnitejšie. Vždy ho dovlhčujem na 2-krát, ale to asi viete. Pretože tie suché čiastky tam dosť ešte do seba nasajú. A parádne syrovo vonia. Možno niekedy ešte budem vyskúšať opäť lov na syr. Napíšte do komentára, či by ste chceli lov na syr. Jeden diel mám, ale chytil som len malú mrenu, tak príde, že Koby vracia úder syrom na tie mreny. Podberak pripravený, asi to dám sem. Tu niekde tak položím udice a tu budem chodiť dole pre rybu, keby náhodou. A asi viete, aká mám udice, ale poďme si ich ukázať. To sú oni. Z-Fish Evolution. To asi už ste videli vo viacerých mojich feederových videách. A teda možno bolo iba jedno, tak asi nie. Tak teraz ich vidíte opäť. Budem to tam dávať na feederik. Tak toto na reke mám najradšej na feeder. Rozmýšľal som, že takisto ak chcem natočiť video na syr, takisto by som chcel ešte ísť vyskúšať na dažďovku večer, aká ryba príde. Možno by sa mohol pritrafiť nejaký uhor, alebo kľudne aj sumec. Tam, kde idem, tak chceli by ste aj také video, napíšte do komentára. Čože je to 50-ka? Chlapci, dať tam 50-ky alebo 80-ku? Dám asi na začiatku 50-ky a uvidím, ako to bude skákať v tom prúde drbnutom. A podľa toho potom dám 80-ku, keď tak. Ešte nejaká somarina pre ľudí, čo ich zaujíma, akú mám montáž, tak vám to ukážem, čo tam mám vlastne. Tak, poď. Joj. No. No poď. Takéto blbosti na košík, také L-ka, sú celé také gumenné, takže keď som mal doteraz nejaké, tak niekedy sa mi odlomilo aj to olovo odtiaľto. Budem testovať, či tieto budú lepšie, vyzerajú tak, uvidíme. A kto nemá rád tie L-ka, tak aj takéto môže použiť. A možno toto otestujem skôr, keď budem loviť už zubáče už až v júni na rybky. Teda od 16. júna až zubáče. Tak. Tieto budem dávať tam nejaké tie závestné 20 gramové olovka, tak budem
chytať na rybku. Veď, máte sa na čo tesiť tento rok. Nechcem už počúvať reči, hlavne... Máte sa na čo tešiť, tento rok ozaj chystám veľa videí pre vás. Mám dokonca aj zoznam spísaný, že čo by som chcel natočiť. Sú tam fakt akože nejaké divočiny, takže máte sa na čo tešiť. A ja už idem loviť konečne a uloviť nejakú rybu. Sľubujem už iba posledné detaily, ako dám nakrmitko, ako dám dážďovku a už ma neuvidíte, dokedy nebude ryba alebo záber. Sľubujem vám to, naozaj. Navlečím ju tam nejako, nech tam fajne visí. Nech majú tie jalce čo odtrhávať. A ja zvedavý, či príde aj nejaká väčšia ryba alebo len hnusné jalce. Dnes budú hnusné, pretože na nich necielim. Tak sa nedivte, inak sú v pohode. Tak, švihnem to tam. Je to na dne. Záber, prvý záber! Je tam niečo, je tam niečo. Tloušť, je to jalec. Hoho. S týmto namykával tu. No poď. Juj, zase na tom istom mieste som sa skoro zadžubal. No, poď. Vypeánujem ťa. Nemáš hlboko, ešte, že tak. Tak, môžeš plávať. Dovidenia. A tu je pri dne. Trochu som išiel obhľadnúť terén, ako to tu vyzerá nado mnou vyššie. Pozrite tam. Nejaké menšie jalce stoja akurát. Neviem, či to vidíte dobre. Počkajte, dávam okuliare. Tak, už musíte vidieť. Dobrý filter. Povedz ty. Tam hneď za tým prúdom sú. Ale inú rybu nevidím. Podľudstva ide do trenia, čiže tiahne proti prúdu. Tu už asi nebude. A dúfam, že nejaká mrena by mohla. Aj tá dosť tiahne, takže fú. Dúfam, že tu budú. Verím, že dnes niečo väčšie ulovím. A ja to verím vždy a potom tu viete, ako to dopadne. Servus, no je nečakaná návšteva, Aďo. Čau. Akurát prehadzujem udice. Som myslel, že až tam ďalej. Servus. Yes. Čau. Nie, ďalej nie. Ja som myslel, že prídeš ku nejakému inému rybarovi a že povieš čau Kobi, a to nebudem ja. No čo, rybarsky si už riešil? Či ešte? Tak, nebolajú ešte. Nebola, aha. To je, kto vie, kedy skúšky spravia. Čakaj, pozrieme, co tu píšu. Servus. On je hotový, to je tvoj fanúšik. hotový. Nie, on je čistý. Čo? Ja vidím Aďa! To je debil. No, si. Aha, to dažďovky budeš mať aké. To také mám, pozri. Aha. Cigaretov. Ty máš okúrené, nie toto? Ne, Jak mám napichnúť dažďovku? No. No, to berem ju, hej. zober ju, zober. No. No. Tu na... Nie. Jak je hlava? Tu? Tak, áno, jak je hlava. No. Presne tak, áno. A teraz? No a teraz už len otoč. Ešte raz? Otočiť ju celú. Že ešte raz napichnúť, tak? Hej, tak. Toto je kríž, hej. Toto je na kríž, hej? Tak, Dobre, no. A tak nechať? hej. Nie, ešte môžeš, koniec. Že by to zaistilo. Je vidno. Hej, sorry. Oni budú vedieť, že jak ju vidia, tak už sa chytí. Aha, no dobre. Lebo oni musia vidieť, že ona sa hýbe, vieš. Ona musí mať. Vidieť. To sú dobré rady, Aďo. Jo. Ale... Hej. Ale to fakt, lebo to... Tak musí. Ja som pozeral. Inak kto by sa na videu pýtal, čo je toto za hluk, tak to je Tomáš, zdravíme ťa. Budeš vo videu. Ja to hodím tu pod strom. Tu bude, ale tu si toho, čo si videl chore chodiť, vieš. Čo si vravel, že 30-ka, či aký. Čakaj. Asi dobre. Nevidíš, že? Tam tuto píše, tu. 90, hej. 30 až 90, 3 30-ky. Z-Fish Evolution. 90 kg.
Šumné. Aďo, poraď mi, že kde mám ísť večer na ryby, lebo buď pojem tam, kde môžem chytiť sumca, alebo kde môžem chytiť mieňa. Čo by si išiel ty? No samozrejme na sumcové vody. Tam, kde sumec je, hej? Dobre, takže ďalšie časovské videa ideme skúsiť sumca. Keď máte krmivo, do krmiva dávajte príchuť. Hociako. To máte také flašky. No. Že tekutú. Je. A čo by si povedal ešte o tom krmive? Vieš, aké to je syrové? Vieš, prečo syrové? Nie. Nevieš, lebo také na rieku, na mreny väčšinou sa používa. Mreny majú radi syr. A čo by si povedal k tomu podberaku? Veľmi dobrý, veľmi dobrý. A na čo by si ho použil? No, na rybičky. Na rybičky. A na jakú rybu? No, zmestie sa aj sumec. Ale taký iba malý, nie? Hej. No, to nič. Môžeme sa rozlúčiť s Aďom a do komentára mu napíšte Aďovi do komentára nejakú otázku a keď na budúce náhodou niekedy príde za mnou na ryby, tak môžeme z toho videa mu tú otázku položiť a urobíme interview, keby chcel. A viete, hej? No, vidíte, hneď chce. Takže na budúce príjeme na ryby a dáme interview s Aďom na nejaké normálne otázky. Naozaj sa pýtate seriózne, nie nejaké somariny, ak väčšinou sa ho pýtate pod videami. Takže tak, keď máte nejaké otázky, píšte do komentára a sa potom spýtame. Tak, to by bol aj koniec tejto časti videa. Pozdravím nakoniec. Zdravím. Zdravím vás a ja vás zdravím a môžeme sa presunúť ďalej, ideme ešte chytať večer na dažďovky. Tak, čaute. Čaute v druhej časti tohto videa. Dnes idem večer loviť na rieku, je to tá istá rieka, len iný úsek. Možno niektorí poznáte, kde to je. Rozmýšľam, že kde dať udice. Pozerám, že tu je takýto strmejší breh, ale trochu bahno možno. Keď nikto tu nepríde vedľa, tak jednu udicu budem dávať pár metrov tu od brehu. A druhú budem hádzať niekde možno k druhej strane, alebo ešte uvidím. Jak to budem cítiť, tak to náhodím. Idem rozložiť udice, dať tie čepírky niekde. Verím, že s večerom nejaká krajšia ryba príde. Na úseku sa nachádzajú kapre, uhory, je tu biela ryba, sumce, potom aj sumec americký, dúfam, že ten mi nepríde. Fakt dúfam, že nie. Idem nahodiť do skecania a dúfam, že o chvíľu je tam záber a poriadny uhor. Alebo sumec. 50 košík, prúd je celkom taký mierny na pohodu. Skúsim to najprv hodiť k tomuto výpustu, tam je taká diera. Nedohodil som, mal som si niečo švihnúť. Tak na začiatok taký prieskumnícky náhod musí stačiť. No už mám obe udice nahodené, ako môžete vidieť, obe som sa teda hodil k druhej strane. Tak, počkám, kým sa chvíľu zotmie, slnko zapadne a jednu budem hádzať tu bližšie. Ešte chcem vyskúšať tú druhú stranu, pretože teraz tu do schode auta, tu je tak blízko cesta pri vode. Podľa mňa by to mohlo byť to a nemuselo plašiť tie ryby, tak radšej to dám proste v druhej strane na začiatok. Kúknite na to hejno rybiek, že tu pláve. Už aby bola sezóna 1. júna a idem chytať na rybky, už sa teším. A takisto aj na privlač. Tento rok chcem natočiť dosť videí, takže máte sa na čo tešiť podľa mňa. Určite nahoďte follow, ak ho nemáte, pretože videá budú stále. Nemáte sa čoho bať. Tam bolo niečo mám? Asi hej. Mal som nejaký ťukanec, že to nie je ten degeš americký. No. Čo si zač? Jalec! Ohoho. Originál na šťuku. Tak dnes prvý jalec. To je teda. Ty svíňa, nehaď sa, ha? No. Tak. Aj voľný. Skoro bol zažratý, takže sa nedalo vybrať, ale pohoda, ešte som to zvládol. A ešte tam sú len také ťukačky. Už sú udice pripravené na noc. Obe majú rovničky. Svetelko tam bohužiaľ nebude, pretože som si nejako zabudol. Stane sa. Tak držíme prsty, nech príde nejaká iná ryba ako jalec, pretože už ma to celkom štve, tie jalce.
A čo myslíte, na ktorú bude prvý záber? Na ľavú alebo na pravú? Bašavel pokračuje, ako môžete počuť. A ja som mal jeden tukanie z dažďovky, ale mám skúsenosti také s dažďovkou, že treba to prehodiť, pretože viete, ak to je, otrhajú to nejaké tie malé ryby a potom ide väčšia ryba a môžete si tak pískať akurát. Idem na to, idem to pozrieť. Ešte sa aj hýbe dokonca. Nechám ju tam. Nahodím to trochu inde. Tak bližšie, to je ono. Tak nič. Kurník, ale videli ste ten záber? Už som sa tak potešil. Tam znova pošlom, ani nemením dažďovku. A to tam šľahnem. Kurník, ale pekný záber, dobre to tu lopotalo. Rolnička splnila svoju prácu. No veľa, môžem chytať. Na prázdny háčik, dobre berú. Asi toto už bolo definitívne odtrhnutie dažďovky. A kto vie? Nie, ešte tam je. Amo, nie. Kurník. Normálne tu ide asi ryba po vrchu. Skúsim uloviť. Čo? Ja som ju fakt chytil. Čo si zač, ty vole? Ty vole, normálne slepý kapor. Vidíte to, aké má oko dodžubané? Asi nie. Chudák. Som myslel, že je nejaká zdochlina. Alebo čo tu tak proste plávalo po vrchu. No, tak takého by som asi už ani do vody nemal pustiť, ale tak je mi ho ľúto. Asi možno nebude chorý, ale iba slepý je. Tak plav. Tak toto som nečakal. Pozerám, čo to tu nejaká múcha po hladine ide, alebo čo? Pozerám to kapor. Aspoň nejakú rybu ste videli, keď náhodou nechytím. Toto je veľké tukanie, tam už niečo bude. Asi je. Tak, čo tam je? Neviem, aká veľká ryba. Uvidíme, pri brehu. Sumec. Ale jaký? Ten hnusný, invazný degeš. Fuj. Pozrite sa na ňu. Toto je to najhoršie, čo tu sa mohlo kedy dostať. Hnus. Idem mu to vybrať, dúfam, že to nemá veľmi zažraté. Aj tak invaznú rybu nemôžem pustiť naspäť sa mi zdať, takže nebudem to natáčať. Je tam pekná ryba.
Chlapci, z cievky mi to ťahalo. Je tam. Čo to bude? Normálne to išlo do jazdy. Správa sa to čudne. Asi nech to je uhor. Raz to ide ku mne, raz nie. Nechce, aby to bol ten hustý sumček americký. No poď. Sa ukáže. Nosaľ? Nie. Jalec. Joj, bydňak. No poď. Taký 40-tník. Ten mi išiel až udicu toto odtiahnuť. Hajzel. Mužky hneď letajú do ksichtu. Čumťaň ho. Juj. Dobre, už ťa idem odvadiť. Kľud. Ťa dám do vody. Nešanti. Idem po peán. Čau jalce. Teda, čau jalec. A už neposielaj jalce. Povedz uhorovi, že dažďovka mňam bola a nech príde. Keď tu vôbec nejaký je. Viem, že sa tu niekedy nachádzali úhory na tomto úseku. Čiže mohli by tu byť aj teraz, nie? Ešte tak pred 5 rokmi dokonca aj hore po prúde sa ulovili. Teraz sa pripravte, čo tu ide vo vode. Na to zasvietím. Vidíte ho? Ratatouille! Pozrite, potkan! Ideš tady? Ty svinia, vypadni! Chod si variť do Francúzska. Nie tu. Zmizni. Vyťahujem už palice. Je za 2 minúty 9. Tu mám akurát tak obžratú dažďovku. A ešte vám o chvíľu natočím záver.